že si ma vyniesol až celkom hore. Dobre, trochu som vracal na 3. poschodí. Mohol by to niekto utrieť? Je tu nejaký zloduch na upratovanie? Zdravím ťa, panda. Konečne. Ahoj, máme sa? Ahoj. Vyrástol si veľký, ako sa zdá. Hej, som trochu... Dosť, prestaňte ma šťuchať. Silný, zdravý. Neviem, kto ste, ale prosím, odstúpte, pane. To je žena. Prepáčte. Zmiatla ma tá brada. Je zavádzajúca. Falošná reklama. Dosť bolo nezmyslov. Privedte väzňov ku mne. Prepáčte, pani. Majte oči na stopkách. Možno tu niekde má... Tú zbraň! Vrabčilíko! Vyšlo to! Skunkfuoval som ju, videli ste to? Bolo to... Naozaj si myslíš, že toto je bojovník, čo ma porazí? Nemyslím. Ja to viem. Pozri sa na ňo. Celý život chystá pomstu a teraz prichádza pokorený. Čo? Celý život? Nebol to celý život. Len nedávno sme počuli o majstrovi nosorožcovi. My sa pomstíme. Neprišli ste pomstiť nič iné? Áno, všetky hrnce, čo ste ukradli, chceme ich späť. Nič iné? Určite spáchal ešte veľa zlého. Čo ja viem? Čo ste urobili? Ty to nevieš. Čo neviem? Čo je smiešné? Už len to, že vôbec nič nevieš. Dobre, dosť bolo hádaniek. Môže to niekto vyklopiť? Najprv viete, prídeme sem a zbraň je malá, prekvapenie je veľká a potom táto pani, myslel som, že je chlap. On má... Dôvod, prečo ešte žiješ, je, že pokladám tvoju hlúposť za vcelku zábavnú. Vďaka, ale vaša zloba ma strašne rozčuľuje. Čo si myslíš, kto si, panda? Čo si myslíš, kto som, páv? Prečo sa smejeme? Zamieriť? Páľ! No tak už zapáľ! Tú vec! Zapaľujem! Pozor na hmyz! Berte zbraň! Tigrica! Ty si tam bol? Áno, bol. Nechal si Shana újsť. Aspoň sme zničili zbraň. Pálte! O nie, má ich viac. Moje krídlo! Pomôž, Bob! Už idem! Pozor! Vytiahnite ma! Nie. Spusť ho dolu. Použila na. Bež, bež, malá panda! No tak poď, sústreď sa. Mám to! Strieľajte! Sme v pasci!
Nadiaľ to! S Bohom! Páj! Vráťte sa! Už je len jedna cesta. Čo? Kam sa vybrali? Na vrchol! Poďme! Rýchlejšie! Ideme na to! Ty idiot! Au, môj nos! Zvolaj vlkov, všetkých! Nech sa pripravia na odchod! Lebo rok páva začína teraz. Hneď teraz? Uprostred roka? Potom bude iba pol roka páva. A toto je rok. Pravda, že rok páva. Šťastný nový rok, pane. Nech sa vlci pripravia a začnú nakladať. Hneď! Hneď! Hneď, hneď, hneď! Pohyb, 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 pohyb!